Vážené dámy a páni, milí zahraniční partneri, srdečne vás vítam na dnešnej konferencii, ktorá predstavuje završenie našej dvojročnej práce na projekte BLUS, čo je akronymom Plánu rozvoja základných zručností v Slovenskej republike. Tento projekt vznikol ako reakcia Štátneho inštitútu odborného vzdelávania na odporúčanie Európskej únie s názvom Cesty zvyšovania zručností, nové príležitosti pre dospelých, ale aj širšieho kontextu, ktorý otvoril nový program zručnosti pre Európu z roku 2016. Tieto dokumenty indikovali posilnené úsilie poskytnúť európskym občanom také vzdelávanie a prípravu, aby si osvojili potrebné zručnosti na to, aby sa mohli naplno realizovať v zamestnaní, osobnom živote aj v spoločnosti. Jedno z oblastí takýchto potrebných zručností, nedostatok, ktorých vytvára ohrozenie najzraditeľnejších skupín občanov nezamestnanosťou, sociálnym vylúčením a chudobou, predstavujú základné zručnosti dospelých, teda zručnosti v čítaní a písaní textov, matematické zručnosti a ovládanie digitálnych technológií. V roku 2019, keď sme projekt začínali, sme si kladli otázku, či je táto téma relevantnou témou pre Slovensko. Dnes už vieme, že je. A hoci sa týka relatívne malej skupiny obyvateľov Slovenska, je témou veľmi dôležitou, pretože pre túto malú skupinu predstavuje obrovskú prekážku. Prekážku získať nejakú alebo lepšiu prácu, prekážku byť dobrým rodičom, ktorý dokáže pomôcť svojim deťom, prekážku plniť si občianske povinnosti alebo uplatniť si svoje občianske práva. Inými slovami, nedostatok základných zručností znamená napríklad neschopnosť prečítať s porozumením pracovné pokyny, vyplniť formulár na komunikáciu s úradmi alebo vytvoriť si e-mailový účet, používať internet banking či rozpoznať dôveryhodný zdroj informácií na internete. Ale predstavujú aj obmedzenia v bežnom živote. Napríklad neschopnosť pomôcť svojmu dieťaťu pri úlohe z matematiky, prečítať mu rozprávku na dobrú noc, alebo hoci elektronicky sa sčítať. Samozrejme, neodvážujeme sa tvrdiť, že projekt BLUS priniesol hotové riešenia. Čo však priniesol, je otvorenie tejto témy, začatie diskusie o nej a naznačenie ciest, ako túto tému posúvať ďalej. Za najdôležitejší výstup projektu považujeme to, že sa táto téma stala súčasťou pripravovanej stratégie celoživotného vzdelávania a poradenstva na roky 2021 až 2030 v podobe konkrétnych opatrení pre túto oblasť. Projekt tiež priniesol množstvo cenných poznatkov, diskusií a kontaktov. Tie by neboli možné bez podpory a spolupráce organizácií, ktoré sa stali jeho spoluriešiteľmi a ktorým by som chcela srdečne poďakovať za ich úsilie a kus odvedenej práce. Ide predovšetkým o Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, ktoré výstupy projektu od konca roku 2020 implementuje do praxe úradov práce na Slovensku. Veľká vďaka patrí aj našim zahraničným partnerom za poskytnutie ich expertízy, odporúčaní a sprostredkovanie kontaktov s organizáciami, ktoré sú už v tejto oblasti oveľa ďalej a ktoré nám umožnili inšpirovať sa ich prácou. Ďakujem týmto našim kolegom z írskej organizácie AONTAS, Európskej sieti pre základné zručnosti a Európskej asociácie vzdelávania dospelých. Poďakovanie patrí aj ďalším slovenským partnerom, a to Asociácii inštitúcií vzdelávania dospelých v Slovenskej republike a Združeniu pre kariérové poradenstvo a rozvoj kariéry, ako aj ďalším expertom, zástupcom podnikov, rôznych inštitúcií, samospráv a združení, ktoré pôsobia v tejto oblasti a zdieľali s nami svoje skúsenosti a názory. Viaceré z nich sú súčasťou dnešného programu. A ja vám už želám iba príjemne a užitočne strávený deň s témou základných zručností. Ďakujeme za úvodné slovo o projekte BLUS.
V nasledujúcom príspevku sa vám prihovorí Dervla Loveless z írskej organizácie AONTAS, ktorá je partnerom projektu. AONTAS má dlhoročné skúsenosti so vzdelávaním dospelých v Írsku. Ich práca bola pre nás v projekte veľkou inšpiráciou a dúfame, že bude aj pokračovať. Hi everyone, I hope you're well. Thanks for having me today. My name is Dervla Loveless and I'm the head of advocacy in AONTAS. Today I will give you a presentation on the impact of adult learning, the situation in Ireland. I will use the term adult learning instead of basic skills to refer to everything from literacy up to level 5 on the European framework of qualifications. AONTAS is the national adult learning organization in Ireland. We represent over 500 members. These include adult learning providers, NGOs, universities, learners, practitioners, and others. We're an advocacy organization, and our mission is to advocate for the right of all adults in Ireland to quality lifelong learning throughout their lives and to promote the value and benefits of lifelong learning. AONTAS was established over 50 years ago. We provide a range of services and activities, including leading EU programs. We're the European Agenda for Adult Learning National Coordinator in Ireland. We develop policy submissions and campaigns. We host the Adult Learners Festival, lead the National Further Education Training Learner Forum, a large-scale qualitative adult learning research project, the Community Education Network. We run capacity building programs for adult education practitioners and learners, and have a strong communications focus that seeks to build a profile of the adult learning sector. In Ireland, there's been significant policy and strategic changes in the adult learning sector over the last 8 or 9 years. This includes the creation of SULAS, the Further Education and Training Authority, Education and Training Boards Ireland, who oversees 16 education training boards regionally, who lead and fund education on a regional level. The establishment of QQI, or Quality Qualifications Ireland, who oversee accreditation or validation, and the new Department of Further Education, Research, Innovation and Science, in 2020. Also, the Further Education and Training Strategy, which has just started its second phase in 2021 and includes a specific focus on community education, which is a very positive step for adult learning in Ireland. And here's a snapshot of the breakdown of learners in further education and training, including statutory or government-led community education provision compared to higher education. Noticeably, you can see 102,000 and 63 part-time learners, which is over double that in higher education. You can also see 1,527 travellers in FET compared to only 110 in higher education. Travellers are an ethnic minority, nomadic group in Ireland that maybe you would see similar to Roma. And we can see high numbers of women and lifelong learning enrolments. This shows a diverse profile of learners in adult education compared to higher education, and the need for part-time engagement, highlighting the need for flexible delivery based on the circumstances of adults who are returning to learning, as they often have family commitments, they're working, or perhaps they have other care commitments too, or caring duties. I'd like to highlight two key areas within the adult learning sector in Ireland: community education and further education and training. Community education includes grassroots or a ground-up approach led by local people in local settings, and it's an inclusive model of learning that includes non-formal education. Non-formal education is often the first step for engaging people who've been out of the education system for a long time. The community education model is also a very inclusive model and includes a diverse profile of learners that we often label as hard to reach because they're the most disadvantaged. And it is, in some parts, government funded, and therefore can be both statutory and non-statutory in its provision. It addresses a range of policy objectives, including basic education, health, mental health, well-being, climate action, social protection, employment, justice, equality, agriculture, and more. And further education training, or FET, is also a great space within the sector and includes a range of programs such as vocational education, youth reach, and apprenticeships. In Ireland, if you don't complete school education, you can under
You can undertake an adult education course that will enable you to progress into higher education or university. And the really important thing that I want to share with you today is the impact of adult learning. Adult education can change a person's life, protect and help their family to grow, and improve their community, foster a more inclusive and nurturing society for everyone. If you want to create meaningful social change, adult learning is the key. In the slide, you can see I have included Roscommon Women's Network, a feminist local group that addresses climate action. It reflects other models of community-based women's education in Ireland. This quote is taken directly from an article, The Feminist Aesthetic and Climate Action, a case study on Roscommon Women's Network by Dr. Eve Cobain and Dr. Leah Dowdle, who are my colleagues on the ANTIS research team. Women's groups in Ireland have led the way in making various forms of oppression, particularly gendered social and educational inequality, manifest through their collective projects, calling for a radical redistribution of power and resources. The Network Cycle Up group is a key example of some of these practices and tackles a global issue like climate change directly through small-scale feminist collective action. I have also included a wonderful quote from a learner highlighting the impact this program had on her life. I was at a very low ebb in my life. My marriage had broken down and I was very sick. They couldn't find anything wrong with me and my doctor suggested I come over to Roscommon Women's Network. I gradually started taking control of my life. I split up from my husband and I was then coming into the space in my wheelchair. I used to help out doing arts and crafts. I got involved with the Window Project and there was 10 of us. Most of the women would have been through bad experiences with low self-esteem. We started doing the training and most of the women got jobs. I went to college and got a degree in fine art and thought I'd never do it. It has changed who I am because to me, my lack of education had held me back my entire life. This program not only built her self-confidence, but it did change her life. It is truly transformative. On this slide, I've taken a quote from a learner story on our website. This is about a man who had a drug addiction, and engaged in adult learning through community education. Before finding myself on the Asheri Progression Program, I had no motivation to educate myself in any way, shape or form. No CV to show, no household skills, no computer skills, no path and no ambition. After 2 years, I have all these things and much, much more. He went on to say, they believe in the person sitting across from them. And this is vital. For many of you, you do not know what it's like to live in poverty, to come from addiction or disadvantage, and to feel like you have no self-worth. This is extremely difficult, as you can imagine, but it is made so much worse when supposed professionals in services or education look at people and treat them like they're worthless. They're not. They're amazing people who've had difficult lives, and it is our job to care, encourage, and support them. Treating people with respect and showing them that they can trust you to actually care about their needs and their life. It makes a world of difference. You can see this in the second quote here. I found who I always wanted to be in the mall. I'm a good person today because of it, because Sarah told me one day you're going to be great. And I allowed myself to believe her. Isn't that what this is all about? Not economy or job activation, people. Our people in our communities, our society. If I can share some policy recommendations with you today, please provide specific adult learning programs in adult learning centers. Ensure you have qualified and supported adult learning tutors and educators, not school teachers. Provide free education. Speak directly to learners and ask them what their needs are about policy and provision and the services that they want. We should not assume that we know what's best for them. Ensure diverse representation in learner voice activities. The phrase, nothing about us without us, is a positive reminder of how simple this action actually is. Provide flexible and empowering models of education that seek to promote positive, personal, and social change. Thank you. Je pre nás veľkým potešením, že aj naše partnerské organizácie,
Európska sieť pre základné zručnosti a Európska asociácia pre vzdelávanie dospelých sa rozhodli prispieť svojimi názormi a odporúčaniami k tejto téme, ako aj predstaviť výzvy, ktoré nás čakajú v nasledujúcom období. Spolupráca s týmito organizáciami je pre nás podnetná vo všetkých sférach našej práce. Dávame slovo pani Gine Ebner z EAEA a za ňou bude nasledovať pán Jan Evensen, nový predseda Európskej siete pre základné zručnosti. Hello everyone, my name is Gina Ebner from the European Association for the Education of Adults, EAEA. Thank you very much to the organisers of this conference for giving me the opportunity to introduce some key topics, and that is the EU level for basic skills here at this conference. We have, of course, been partners in the BLUES project, and we consider this topic very, very important. Now, let me go straight into the topic, and I'm going to look at it from a policy point of view. I think one of the key milestones in basic skills at the European level was the PIAAC, the first PIAAC results. You know, PIAAC, the adult version of PISA, which showed that a high number of Europeans do not have sufficient basic skills in literacy, numeracy, and digital skills. And the number is really high, around 70 million. The Commission then reacted with the upskilling pathways, and I think quite a few of you will be familiar with that. So the upskilling pathways is a key strategy, and quite an ambitious strategy, for up and reskilling people. It is meant for people with low qualifications, and they are meant to participate in three steps. One step is to take account, to look at the existing skills that they have, then to offer them a tailor-made offer that covers the skills that they are lacking, and then to have a validation and a recognition project process that would recognize and validate their skills altogether. Now, I do think that the this EU initiative has had quite an impact on the European member states, but also a bit, you know, also outside, because it was quite obvious that the lack of basic skills has an impact on society and economies and innovation and so on. So you see what's been happening in Slovakia, and especially also this project, but there have been also initiatives in Portugal, for example, in Spain and so on. The next point I wanted to highlight is that now the Commission, a few months ago, has launched the new skills agenda with 12 subtopics, and one of them, subtopic 8, is life skills. And you could see that, or the way we understand it in the EAEA, it's really basic skills extended to other skills that are necessary for, you know, managing your life, your work, and so on. So not only numeracy, but also being able to manage your finances, your household budget, and so on, to, you know, just one point. Now, I wanted, as a last point for the agenda, refer to new benchmarks that the EU has set for 2025, and it refers to the adult education survey, and that is, people are being asked whether they have done any learning within the last 12 months. So
currently we have a participation, or the last number we have from 2016 is a participation of adults between the ages of 25 and 64, and that number was 38%. The objective for 2025 is 50%. Then we have, and that we're very happy at the EAA that this has happened, we now also have a benchmark for the participation of low qualified adults from 25 to 64, and that is 30%. The last number that is available was 18% in 2016. So another ambitious target, and here really the increase is one of the highest. Now, the last point I want to make is the Erasmus Plus program, and I think quite a few of you will have participated, and you probably have seen that basic skills has always been one of the key priorities. And that is quite understandable because of the upskilling pathways, but also for the general need at different levels to deal with basic skills. So the EU gives priorities and they are then picked up at the national level by providers, regional and local level. So that's a bit of an insight into the EU policies, and hopefully we will, over the conference today, we will have the opportunity to discuss how these policies are working at the national level. You will have some examples from Europe, but of course with a focus on Slovakia. So welcome again. Thank you again for having me, and let's all have a very, very interesting conference. My name is Jan Evensen. I'm Director of Adult Education in Phoenix. We are the largest company within the vocational rehabilitation market in Norway with more than 200 employees. We work a lot with basic skills training in companies and are also very active in European projects within the same field. I am also chair of the Executive Committee of the European Basic Skills Network, EBSN. EBSN is an association of different stakeholders engaged in basic skills training for adults with more than 80 members from all over Europe. In this introduction, I want to focus on the major changes we are facing in modern working life. An important key word is a rapid development from manual production to modern, automated and digitized production, and a growing mismatch between vocational education and the development of the modern labor market. As a provider of adult education in workplaces in Norway, we are often faced with a growing gap between the industry's demand for more formal competence and the skill levels in the workforce. This has also been a key issue for the European Commission over the previous years. For example, in the Europe 2020 strategy, pointing out that on the path to a more knowledge-based economy, one of the main instruments is a more qualified workforce. In short, the labor force in Europe must be better able to adapt to industrial and technological changes. According to the Confederation of Norwegian Enterprises, 70% of Norwegian businesses reports a need for vocational expertise they do not get covered today. The same companies report that in the near future, less than 3% of the workforce will survive without formal vocational qualification. For employees with low basic skills, this development offers big challenges. The lack of basic skills in reading, writing, and digital skills makes it difficult for especially older workers and workers with less education and low basic skills to undertake the necessary training and certification that is needed to avoid exclusion from the modern labor market. In my work with low-skilled employees in companies, I often hear them say, "I know nothing. I have only been working here for 30 years." This is a sad statement, but it's also a statement that expresses
how vulnerable and exposed they feel in a labor market that places ever stronger demands on formal competence to survive in the future. For these groups, valid and work-life related basic skills training is important stepping stones for the possibility to obtain formal competence in the future. Thank you. Claudius Šilhár z Asociácie inštitúcií vzdelávania dospelých v Slovenskej republike nám predstaví výstup z projektu Príklady dobrej praxe a vo svojej prezentácii sa zameria na dôležitosť realizácie aktivít tohto typu v našich podmienkach nadväzujúc na príklady dobrej praxe zo zahraničia. Dobrý deň, ďakujem za možnosť vstupu na záverečnej konferencii projektu BLUES. Skúsim uviesť, prečo má význam projekt tohto typu. Keď si predstavíme vzdelávací systém ako takú skladačku puzzle, tak nám chýbajú významné tri dieliky, ktoré tvoria systém vzdelávania dospelých. Tým prvým dielikom je získavanie základných zručností a gramotnosti. Druhým dielikom je vzdelávanie pre trh práce, rekvalifikačné kurzy, firemné vzdelávanie, ďalšie odborné vzdelávanie. No a tretím dielikom je záujmové a občianske vzdelávanie. Takto to má definované svet, takto to má UNESCO, má svoj program pre vzdelávanie dospelých, takisto to má definovaná aj Európska komisia, ku ktorej programom vzdelávania dospelých sa Slovensko hlási. Majú preto svoje stratégie, Európska komisia má preto aj svoje financovanie. Bohužiaľ na Slovensku zatiaľ nám chýba porozumenie, že my potrebujeme budovať systém vzdelávania dospelých. Celé to nazývame to celoživotné vzdelávanie, ale celoživotné vzdelávanie tvoria všetky časti vzdelávacieho systému, čiže aj materské škôlky, základné, stredné školy, vysoké školy, ale aj to vzdelávanie dospelých. Takže projekt BLUES vlastne prispieva k tomu koncepčnému poňatiu, prispieva to k tomu, aby sme dobre pochopili, definovali si, že čo sú to vlastne tie základné zručnosti, ktoré človek potrebuje pre 21. storočie, že sú to není iba zručnosti týkajúce sa, ja neviem, čítanie, písanie, počítanie, ale že tam patrí aj tá digitálna zručnosť, patrí tam ďalšie kompetencie pre to, aby človek mohol žiť v 21. storočí. On vlastne vymedzuje a argumentuje také hlavné problémy v oblasti základných zručností, ale ponúka aj riešenia. Veľmi dobré príklady zo zahraničia nám ukazujú, že ako sa to dá. Tento projekt prispieva k systémovému ukotveniu základných zručností do vzdelávacieho systému aj tým, že zapojil všetkých relevantných stakeholderov z oblasti, čiže Ministerstvo školstva, Štátny inštitút odborného vzdelávania, Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny, Združenie pre kariérové poradenstvo a rozvoj kariéry a takisto Asociáciu inštitúcií vzdelávania dospelých na Slovensku. Jedine tak sa dá budovať systém, že sú zapojení všetci stakeholderi, že hovoria rovnakým jazykom a majú definované spoločné ciele. Myslím si, že takto doplňa významne projekt BLUES, ten dielik základných zručností a gramotností do nášho vzdelávacieho systému. Kľúčovým partnerom projektu BLUES bolo Ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, keďže práve úrady práce sú inštitúcie, ktoré prichádzajú do prvého styku s ľuďmi s nízkou kvalifikáciou. S kolegami z Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny sme absolvovali niekoľko študijných návštev v zahraničí, konkrétne v Írsku, Francúzsku a Rakúsku, ktoré veríme, že boli pre ich prácu veľmi podnetné. Katarína Sochorová z Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny vám predstaví ich pohľad na potrebu kontinuity v aktivitách a prečo je potrebné sa touto témou zaoberať aj naďalej. Sochorová, pracujem na Ústredí práce, sociálnych vecí a rodiny ako metodik odborných poradenských služieb. V rámci projektu BLUES sme sa podieľali na vytvorenie nástroja na hodnotenie základných zručností pre nízkokvalifikovaných dospelých
A v rámci tohto projektu bola zároveň vytvorená aj metodika na prácu s touto cieľovou skupinou. Ale to je len ako keby prvý krok. Urobili sme len prvý krôčik, otvorili sme tému, otvorili sme diskusiu základných zručností na Slovensku. Je dôležité pokračovať. Je dôležité urobiť ďalšie kroky na podporu dospelých s nízkou kvalifikáciou a s nedostatkom tých základných zručností. Dôležité bude overiť nástroj v praxi. Adaptovať na pomery, ktoré máme reálne, a dôležité bude vytvoriť aj vhodnú ponuku vzdelávania, pretože to je integrálnou súčasťou toho vzdelávania, je nejakým spôsobom pokračovanie v oblasti vzdelávania pre túto cieľovú skupinu. Aktuálne takáto ponuka vzdelávania, či už v oblasti základných zručností alebo v oblasti nejakých profesných zručností, neexistuje na Slovensku. A výhľadovo je veľmi dôležité pracovať aj na príprave nejakého certifikátu základných zručností pre nízkokvalifikovaných dospelých, ktorí by im umožnili získať základné zručnosti mimo formálny vzdelávací systém a nejakým spôsobom lepšie sa uplatniť na trhu práce. Veríme, že po uvoľnení opatrení, ktoré aktuálne sú, bude možné tieto kroky urobiť a pripraviť vzdelávanie a pripraviť aj adaptáciu nástroja na hodnotenie zručností v praxi. Druhú časť konferencie by sme radi venovali predstaveniu výstupov a projektu, na ktorom pracovali tými odborníkov, a dúfame, že prispejú k vnímaniu tejto témy a ich využiteľnosť v praxi bude prospešná nielen pri práci s nízkokvalifikovanými dospelými, ale aj pri nastavovaní následných krokov, ktoré je nevyhnutné urobiť v tejto oblasti. Dávame slovo expertom, aby ich jednotlivo predstavili. Dobrý deň, moje meno je Ivana Studená zo Slovenskej akadémie vied a chcela by som s vami zdieľať niektoré zo zistení z nášho mapovania situácie v oblasti základných zručností na Slovensku, ktorú sme realizovali v rámci projektu BLUS, o ktorom dnes celý deň hovoríme a budeme hovoriť. Cieľom naozaj bolo spraviť také pilotné mapovanie situácie v oblasti, o ktorej vieme, že určitým spôsobom na Slovensku absentuje. A napriek tomu, že nám bolo jasné, že toto je pomerne, toto je teda projekt s nie veľkým priestorom pre výskumnú prácu, tak sme sa snažili pristúpiť k tomu pomerne poctivo a využiť maximálne tie možnosti a čas, ktorý sme mali. Ku situácii pre podporu základných zručností je veľmi dôležité vnímať kontext, čo sa týka postavenia a situácie dospelých, či už so slabými zručnosťami, alebo taký prvý spôsob je pozrieť sa na skupinu dospelých s nízkym stupňom dosiahnutého vzdelania. Tam, čo som vám tu nezahrnula a mohla som, je možno číslo alebo obrázok o veľkosti tejto skupiny u nás na Slovensku. Čo sa týka počtu alebo podielu ľudí s nízkym stupňom vzdelania, treba povedať, že si stále vedieme v rámci Európskej únie veľmi dobre. Sme medzi krajinami, ktoré majú najmenšiu skupinu ľudí s nízkym stupňom vzdelania. Ale ako už ukazujú tieto dva grafy, tak ich situácia je na druhej strane jedna z najhorších. My dlhodobo vlastne vedieme v rámci Európskej únie, čo sa týka miery nezamestnanosti dospelých s nízkym stupňom dosiahnutého vzdelania, taktiež ich možnosti a schopnosti zúčastňovať sa nejakých vzdelávacích príležitostí sú veľmi slabé a vypadávajú nám zo štatistík. A preto sme si tak trošku boli aj vedomi toho, že mapujeme určitú absenciu v oblasti
podpory vzdelávacích príležitostí v oblasti základných zručností. Hneď sa dostanem k tomu, čo sme si teda pod tým definovali, ale chcela by som iba v rýchlosti priblížiť ten prístup, kedy sme popri kombinácii prieskumov dostupných dokumentov a štúdií sme sa rozhodli teda aj si zbierať vlastné nové dáta, čo, ako som povedala, vzhľadom na rozsah projektu bolo trochu ambiciózne, ale sme veľmi radi, že sme sa do toho dali. Treba povedať, že sme začali so zberom práve v čase, keď vypukol COVID, ale zvládli sme to. A vytvorili sme teda pološtrukturované rozhovory a identifikovali sme respondentov pomocou siete EPALE, ako aj počas diseminačných aktivít, respektíve s kontaktov diseminačných aktivít aj projektu BLUES, aj iných aktivít EPALE. A ten prístup, ktorý sme zvolili pri konštrukcii otázok a rozhovor, bol prístup kľúčových informátorov. Hľadali sme, ospravedlňujem sa za tieto anglické verzie, ale ja vám to prerozprávam. Hľadali sme ľudí, ktorí majú reálnu skúsenosť v oblasti najmä práce s dospelými s nízkym stupňom vzdelania alebo so slabými zručnosťami v rôznych oblastiach. Taktiež sme s našim cieľom bolo pokryť rôzne typy informátorov, rôzne typy respondentov, ako sa to pri kľúčových informátoroch robí. A to znamená, že sme hľadali a chceli sme pokryť najmä aj zamestnávateľov, a teda skúsenosť so zamestnávaním ľudí s nízkou mierou vzdelania alebo s nízkou úrovňou vzdelania. Taktiež teda oblasť verejnej správy, či už z práce, z úradov práce alebo z regionálnych štruktúr. Mali sme rozhovor s Vúdskou, a taktiež oblasti ľudí z terénu, či už jednotlivcov, teda napríklad lektorov, ktorí v tejto oblasti pôsobia, alebo neziskoviek, ktoré pracujú s celovou skupinou. Pomohli sme si aj technikou snehovej kule a pri rozhovoroch sme sa zameriavali najmä na mapovanie povedomia v oblasti teda základných zručností s teda referenciou na oblasť expertízy alebo skúsenosti daného respondenta, na cieľové skupiny, na organizačné a legislatívne rámce a aktérov, ktorí sú relevantní pre základné zručnosti. Nechcem dlho hovoriť, spomnem teda rovno nejaké zistenia v oblasti vnímania základných zručností. Bola veľmi zaujímavá rozmanitosť, vnímanie rôznych základných zručností, aj keď myslím, že zhoda v tom chápaní takého základného komponentu kľúčového, a to teda gramotnosti, je jasná, ale veľmi jasné tam bolo prepojenie pre túto cieľovú skupinu s inými zručnosťami alebo aspoň s nejakou ich úrovňou. Boli spomenané najmä finančná gramotnosť, komunikačné a sociálne zručnosti, skôr v spojitosti teda so schopnosťou zamestnať sa a taktiež teda zamestnateľnosť. Jedno z takých pre priblíženie výpovedí, ktoré sme dostali, táto sa mi páčila aj preto, že reprezentuje taký pohľad vlastne práce s cieľovou skupinou, ktorou sú marginalizované rómske komunity, kde sa poukazuje na to, že áno, je tam veľký nedostatok základných zručností, hlavne čo sa týka komunikácie, sociálnych zručností, ale aj také občianskej uvedomelosti, hygienické návyky, zdravotné vedomosti, a nehovoriac o tom, že tam chýba základná gramotnosť, matematická a jazyková. A podobne to je s pohľadom na cieľové skupiny. Tie sú rozmanité, ale tá rozmanitosť najmä poukazuje na dôležitosť, a v tom bola zhoda, v ich obmedzených možnostiach vzdelávania a taktiež v dôležitosti rozoznávať tie jednotlivé podskupiny a prispôsobovať im prípadné podporné programy a teda uplatňovať individualizovaný prístup a klásť dôraz na dosah pre cieľové skupiny. Na záver by som teda
asi len spomenula ako tiež inšpiráciu pre diskusie, že my máme malý podiel nízkokvalifikovaných, ktorý možno trochu vysvetľuje pomerne malý dôraz na urgenciu pre riešenia, ale tá situácia je situácia tejto skupiny je mimoriadne zraniteľná a taktiež my vieme z dát o predčasnom ukončovaní školskej dochádzky, že tá skupina už narastá. Pohľady na to, ako by sa mali navrhovať a podporovať intervencie, nie sú príliš zdieľané, respektíve nebol až taký dobrý priestor pre komunikáciu a spoluprácu a tento priestor treba rozhodne podporovať a rozvíjať. Je zhoda a jasné porozumenie tomu, že pre rámec alebo programy pre poskytovanie základných zručností by mal byť flexibilný a s dôrazom na neformálne vzdelávanie. A je kľúčové, aby sa programy základných zručností prispôsobili rôznym cieľovým skupinám a taktiež boli navrhované v spolupráci s expertami so skúsenosťou s prácou v cieľových skupinách. Za mňa je to zatiaľ všetko a teším sa na ďalšie diskusie, ako aj na diskusiu pri okruhlom stole. Podľa národnej správy výskumu kompetencií dospelých PIAK, ktorý bol na Slovensku vykonaný v rokoch 2011 a 2012, na Slovensku dosahuje takmer 12% dospelých len najnižšiu úroveň čitateľskej gramotnosti a takmer 14% len najnižšiu úroveň matematickej gramotnosti. V oblasti používania informačných technológií v každodennom živote chýbajú tieto zručnosti viac ako 21% dospelých. Čím sa radíme medzi top krajiny s takouto nelichotivou štatistikou. Pritom cielené vzdelávanie, ktoré by ponúkalo možnosť získania základných zručností, až na ojedinelé výnimky, takmer neexistuje. Tradičné predstavy o získaní základných zručností v čítaní, písaní a matematike sa spájajú najmä so školským prostredím a mnoho zamestnávateľov nechápe rozvoj základných zručností zamestnancov ako dôležitú súčasť zvyšovania produktivity a efektivity svojej pracovnej sily. Preto sme v rámci projektu navrhli rámec základných zručností pre dospelých ako nástroj pre stanovenie kritérií, ktorý pomôže nastaviť vzdelávacie aktivity v tejto oblasti a tiež umožní hodnotenie základných zručností. Rámec popisuje zručnosti v písaní a čítaní, počítaní a používaní digitálnych technológií, pričom dopĺňa slovenský kvalifikačný rámec o dve nižšie úrovne, teda úroveň 0 a minus 1, a berie do úvahy špecifika cieľových skupín, predovšetkým dospelých, ktorí predčasne opustili formálny vzdelávací systém a potrebujú podporu pri začleňovaní sa do pracovného a spoločenského života, ale napríklad aj migrantov. Rámec predstavuje referenčný dokument pre aktérov v oblasti vzdelávania a sociálnej inklúzie pri príprave a revízii vzdelávacích programov smerujúcich k rozvoju gramotnosti a opatrení na hodnotenie úrovne zručnosti dospelých. Zabezpečenie rozvoja základných zručností dospelých považujeme za jednu z hlavných súčastí úspešnej implementácie národných politík celoživotného vzdelávania. Preto za dôležitý úspech projektu považujeme skutočnosť, že rámec základných zručností a tiež zavedenie certifikátu na jeho základe, ktorý by potvrdzoval úroveň základných zručností, sú súčasťou návrhu pripravovanej stratégie celoživotného vzdelávania a poradenstva na roky 2021 až 2030. Metodika a jej aktivity sú vhodné pre rôzne typy cieľových skupín. Tak, ako je možné ich využitie pri rozvoji nízkokvalifikovaných skupín, takisto je možná ich realizácia v národnostne zmiešaných komunitách. Potenciál niektorých aktivít, najmä čitateľskej gramotnosti, je aj pre prostredie imigrantov, respektíve iných žiadateľov o azyl na Slovensku. Metodika je praktickým bedekrom bez zbytočných teoretických vstupov, ktoré by mohli vzdialovať lektora od cieľovej skupiny. Ostatné dve dekády charakterizuje mnoho ambícií a snách o rozvoj týchto zručností.
Stále je tu priestor pre lepšie pochopenie nízko kvalifikovaných cieľových skupín a prispôsobenie vzdelávania ich možnostiam a schopnostiam. Hlavné problémy vidíme v dvoch oblastiach. Jednou je snaha unifikovať vzdelávanie pre celé Slovensko rovnako, zabúda sa na špecifika regiónu a komunít, a druhý problém, ktorý vnímame, je neakceptovanie osoby lektora zo strany cieľovej skupiny. Vytvorenie dôvery je základným predpokladom pre obojstrannú komunikáciu. Lektor by nemal byť motivačným speakerom. Musí byť osobou, ktorá dokáže prakticky riešiť reálne problémy tejto cieľovej skupiny. Musí byť ľudský, vnímavý a trpezlivý. Partnerom, ktorý dokáže pochopiť každodennú realitu, v ktorej títo ľudia žijú a ktorej čelia. Svet okolo nás sa vyvíja a je nutné tieto zmeny akceptovať a prispôsobiť sa im. Digitálna gramotnosť pred štvrťstoročím nebola témou a ani samozrejme potrebou pri komunikácii. Dnes sa stala štandardom doby. Synergia týchto troch zručností je základným predpokladom pre uplatnenie sa na trhu práce dneška. S cieľovou skupinou nízkokvalifikovaných pracujeme dlhodobo. Práve skúsenosti s reálnymi potrebami tejto cieľovej skupiny boli základom pre výber praktických aktivít a úloh, s ktorými sa dennodenne majú možnosť stretávať. Naše odporúčania pri voľbe týchto aktivít sú práve na základe situácií, ktoré potrebovali riešiť a nemali sa s kým o nich poradiť. Okamih, kedy im dokážete pomôcť vyriešiť reálny problém, s ktorým sa nevedia pohnúť, je motivačným okamihom. Práve ten môže naštartovať ich ďalšie vzdelávanie. Moje meno je Katarína Sochorová, pracujem na ústredí na oddelení poradenstva a vzdelávania ako metodik pre odborných poradcov a účasť na tomto projekte vnímame ako obrovskú príležitosť otvoriť tému zručností, základných zručností, gramotnosti pre úrady práce, pretože toto je, by som povedala, že pre nás veľmi nová téma. Tá príležitosť bola lepšie definovať alebo vôbec zadefinovať, uvedomiť si, že máme takúto kategóriu klientov nízkokvalifikovaných dospelých a že je potrebné pre nich pripraviť služby, je potrebné pre nich pripraviť priestor, aby sme mohli identifikovať ich zručnosti, profilovať, identifikovať ich potreby a následne pre nich pripraviť služby, vzdelávanie a možno aj certifikáciu nejakého neformálneho vzdelávania dospelých. Čiže toto bolo ako keby naozaj veľká príležitosť a otvorila sa diskusia na túto tému, najmä počas školení pre odborných poradcov, ktoré sme realizovali. Vyškolili sme viac ako 60 poradcov na úradoch práce, dostali v súčasnej situácii len online tréning 12-hodinový, pri ktorom sa oboznámili s tou základnou teóriou, čo sú to vlastne zručnosti, akým spôsobom má prebiehať to hodnotenie, že to má byť proces, nie skúšanie, nie test, nie skúška. A dôležité bolo prejsť si možno jednotlivé tie podnetové materiály, na základe ktorých môžu poradcovia ten screening alebo to hodnotenie zručností na úradoch práce vyskúšať. Dôležité bude teraz, aby keď to súčasná situácia dovolí, sa tento nástroj, ktorý sme pripravili, overil v praxi a aby bol stále takým živým materiálom, ktorý sa bude upravovať podľa toho, ako sa ukáže v praxi, čo je potrebné pre nízkokvalifikovaných dospelých zabezpečiť. Takou veľkou otázkou, ktorú aj poradcovia kládli, lebo reagovali na to školenie a vôbec na tento nový nástroj veľmi dobre, ale čo bola taká ich obava, aby sme mali dostatočne pripravené ďalšie kroky, ktoré sú dôležité. To znamená, že my identifikujeme zručnosti, urobíme nejakú analýzu vzdelávacích potrieb, nastavíme nejaký individuálny vzdelávací plán pre učiaceho sa a následne, aby sme dokázali vytvoriť kvalitnú ponuku vzdelávania v oblasti základných zručností a nielen nich, ale aj ďalších profesných zručností, špecificky vytvorenú pre túto cieľovú skupinu nízkokvalifikovaných dospelých. Ukázalo sa počas aj zahraničných návštev, ktoré sme mali, že je veľmi dôležité oddeliť striktne formálny vzdelávací systém, z ktorého títo nízkokvalifikovaní väčšinou alebo mnohí z nich predčasne vypadli a ďalšie vzdelávanie
ktoré by mali realizovať nejakou neformálnym spôsobom, malo by byť oddelené naozaj od toho školského prostredia a mali by ho realizovať aj odborníci na vzdelávanie dospelých alebo nejakí lektori základných zručností. To znamená, bude dôležité myslieť a vytvoriť aj personálne kapacity v tejto oblasti. A následne takým možno dlhodobým cieľom by bolo nejakým spôsobom štandardizovať a certifikovať tie základné zručnosti tak, aby mal možnosť dospelý získať ako keby certifikát základných zručností vo forme, ktorá bude pre neho priateľná, ktorú dokáže absolvovať a nebude pre neho nevyhnutný návrat do školského prostredia. V aktuálnej situácii nás veľmi mrzí, že sme nemohli ten nástroj vyskúšať v praxi, ale bude dôležité, aby sme túto ponuku, ďalšie akoby rozšírenie ponuky služieb úradov práce doviedli do praxe, keď sa situácia zmení. A dôležité samozrejme je aj to, aby sme nerezignovali, ako keby pripravovali naozaj špecifické vzdelávacie programy pre túto cieľovú skupinu. Cieľom tohto manuálu bolo poskytnúť odborným poradcom praktický návod, ako efektívne pracovať s klientmi s nízkou kvalifikáciou a zmysluplne realizovať proces hodnotenia základných zručností. Vďaka manuálu sa poradcovia poznámia s problematikou základných zručností, špecifikami nízkokvalifikovaných klientov, ako aj konkrétnymi spôsobmi poradenskej práce s týmto typom klientov. Manuál popisuje, ako s nimi viesť rozhovor a ako ich podporovať k zapojeniu sa do samotného procesu hodnotenia a rozvoja základných zručností. Odborní poradcovia tak získali užitočný nástroj, vďaka ktorému môžu lepšie zistiť, v akých životných situáciách sa klienti nachádzajú, aké sú ich vzdelávacie alebo rozvojové potreby, čo má pre nich v živote skutočný zmysel a aké môžu byť cesty k zvyšovaniu ich sebarealizácie a životnej pohody. Poradcovia tak môžu klientom efektívnejšie pomôcť pri definovaní ich individuálnych vzdelávacích cieľov, ktorých naplnenie im umožní lepšie zvládať bežné životné situácie a zvýšiť tak kvalitu ich života. Ak by som mal odpovedať na otázku, prečo je dôležité vôbec hodnotiť a rozvíjať základné zručnosti, tak musím zdôrazniť, že základné zručnosti sú nevyhnutným predpokladom na plnohodnotný život v modernej spoločnosti a neustále meniacom sa svete. Vďaka základným zručnostiam sa lepšie adaptujeme na zmeny okolo nás, čo zvyšuje našu schopnosť riešiť problémy bežného života, naplňať naše potreby a zvyšovať kvalitu nášho života ako takého. Z toho vyplýva, že ľudia, ktorí majú ťažkosti v oblasti základných zručností, majú častokrát aj rôznorodé problémy, ktoré značne obmedzujú ich život, možnosti ich sebarealizácie a zapájanie sa do spoločnosti. Práve pomocou zhodnotenia základných zručností vieme klientom efektívne pomôcť lepšie zadefinovať, aké sú ich silné stránky, ale aj to, aké sú ich rozvojové potreby, požadované k tomu, aby mohli viesť kvalitný život a boli aj zamestnateľmi. Dôležitosť hodnotenia a rozvoja základných zručností zdôrazňujú práve rýchle zmeny spoločnosti a neustále rastúce kvalifikačné požiadavky na zamestnancov. Práve preto si dovolím aj zdôrazniť, že štát by mal vytvoriť pre každého občana príležitosti k tomu, aby počas svojho života mohol v prípade potreby rozvíjať svoje základné zručnosti a certifikovať tie, ktoré už nadobudol. Samotný manuál bol vlastne vytvorený na základe dobrej praxe v zahraničí, najmä z Írska, a snažili sme sa v ňom zosumarizovať ich dlhoročné skúsenosti v oblasti hodnotenia a rozvoja základných zručností. Manuál popisuje, čo sú základné zručnosti, aké sú špecifika klientov s nízkou kvalifikáciou, aké sú osvedčené postupy práce s týmto typom klientov a najmä uvádza, ako by malo prebiehať toto hodnotenie základných zručností a čo by malo byť výstupom poskytovanej služby. Samotné hodnotenie pozostáva z poradenského rozhovoru, administrácie hodnotenia úloh a vypracovania individuálneho vzdelávacieho plánu. V rámci rozhovoru poradca zisťuje, aký je životný príbeh klienta, aké má ciele a motivácie, či vníma vôbec potrebu rozvoja svojich zručností, aké sú jeho predchádzajúce skúsenosti s učením, či má nejaké znevýhodnenia a tak ďalej, aby poradca následne mohol nastaviť tú formu ďalšej spolupráce
a stanoviť aj výber nejakých konkrétnych, či už hodnotiacich alebo vzdelávacích úloh. Úlohy, ktoré slúžia na overenie klientových zručností, pritom sú nastavené ako podnetový materiál k nejakému dynamickému zhodnoteniu toho, čo klient pozná, čo mu rozumie, čo vie používať a aký je jeho vlastne učebný potenciál. Poradcovia boli inštruovaní k tomu, aby tieto úlohy využívali interaktívnym spôsobom a v samotnom manuáli nájdu aj veľmi cenné rady, ktoré ich upozorňujú na to, čomu je potrebné venovať zvýšenú pozornosť a naopak, čomu je potrebné sa vyvarovať, aby klientov neodradili od spolupráce a vedeli tak správne zhodnotiť ich zručnosti a vzdelávacie potreby. Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny v spolupráci so Združením pre kariérové poradenstvo s lektormi zrealizovalo niekoľko tréningov zameraných na využitie nástroja na hodnotenie základných zručností pre pracovníkov z úradov práce. O tom, ako prebiehali a prečo sú vnímané ako dôležité pri práci s nízkokvalifikovanými, nám porozprávajú Peter Čory z Regionálneho centra kariéry Banská Bystrica, Miroslava Tomišová, Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencia učenci. Moje meno je Peter Čory. V súčasnosti pracujem v Regionálnom centre kariéry pre Banskobystrický samosprávny kraj a mal som tu príležitosť v podstate byť lektorom v rámci hodnotenia základných zručností a v podstate školiť odborných poradcov na úradoch práce. Jedným z tých materiálov, ktorý sme pri tom školení využívali, bol aj ten manuál k hodnoteniu a rozvoju základných zručností. Je to nejaký taký východiskový materiál, taký podnetový pre odborných poradcov na úradoch práce, ako vlastne pristupovať k tomu hodnoteniu tých základných zručností a následne aj nastaveniu toho individuálneho vzdelávacieho plánu. Tiež je veľmi dôležité, aby poradcovia k tomuto manuálu pristupovali ako k takému dynamickému materiálu, hej, v ktorom môžu si tie jednotlivé hodnotiace úlohy prispôsobiť nejakému takému sociokultúrnemu kontextu konkrétneho klienta, jeho role, nejakého znevýhodnenia, v akom regióne žije a podobne. Taktiež je dôležité neustále zdokonalovať tento nástroj, hej, on nie je v podstate, je to ako spomínal východiskový, postupne ho nejak štandardizovať. Tu by som ešte tak spomenul, že je dôležité nielen to kvalitné hodnotenie, ale následne potrebné nastaviť a aj poskytnúť adekvátne vzdelávacie služby. A tu by som možno zdôraznil, že viac sa možno zamerať na to neformálne, na tie neformálne vzdelávacie služby prispôsobené špecifickým potrebám, hej, než tie formálne, pretože táto skupina ľudí práve to formálne predčasne ukončila. Hej. A ja vidím to neformálne vzdelávanie ako flexibilnejšie a najmä v dnešnej rýchlo rozvíjajúcej sa spoločnosti by malo byť aj viac uznávané. No a ešte tak nakoniec by som k tomuto ešte povedal, že celý tento proces by sa mal završiť získaním nejakého certifikátu základných zručností, ktorý by deklaroval, že klient disponuje tými základnými zručnosťami. Tak ako napríklad to majú nastavené vo Francúzsku a pre zamestnávateľov tam má tento certifikát veľmi veľkú váhu pri zamestnávaní. Čo sa týka využitia tohto manuálu aj v inom prostredí, napríklad v zamestnávateľskom školstve a podobne, tak pri tých zamestnávateľov vidím taký potenciál, že v každej firme by malo záležať na rozvoji svojich zamestnancov, aby im vedeli nastaviť takéto adekvátne vzdelávanie. Tak je veľmi dôležité urobiť tú analýzu vzdelávacích potrieb a tu práve vidím prínos takéhoto typu materiálu, hej, ktorý by zhodnotil tú východiskovú úroveň aj ďalších zručností, nielen týchto základných, lebo už by mal vstupovať ten klient alebo ten zamestnanec už s týmito zručnosťami, ale tých ďalších zručností požadovaných zamestnávateľov a aby on dokázal nastaviť hodné formy toho vzdelávania.
Takisto aj určite rôzne, nejaký tretí sektor, neziskové organizácie, ktoré sa špecificky zameriavajú na sociálnu prácu s touto cieľovou skupinou. Veľa takýchto ľudí je mimo systému, napríklad nie sú povedzme v evidencii úradu práce a tým pádom nemajú prístup ani k tomu vzdelávaniu. No a aby sa mohli plnohodnotne začleniť do spoločnosti, tak je nevyhnutné zmapovať tú úroveň tých zručností a vlastne im poskytnúť to primerané vzdelávanie. Takisto napríklad v oblasti školstva, ja neviem, napríklad nejakých stresujúcich testov, ten proces hodnotenia založený na tomto princípe sa mi zdá byť taký efektívnejší. No a tiež napríklad v kariérovom poradenstve na mapovanie zručností, povedzme pre riadenie kariéry. Čiže vidím tam široké spektrum využitia tohto manuálu a tohto materiálu. Čo sa týka tréningov, čiže nejakého ďalšieho vzdelávania aj pre potreby poradenstva, pre poradcov, tak určite by som privítal viac tých tréningov, pretože toto je špecifická cieľová skupina, ktorá si vyžaduje aj špecifický prístup. Hej. Ale z tohto hľadiska je veľmi dôležité, aby boli vytvorené na to vhodné podmienky. No a to nie len tie systémové, ale aj personálne hlavne. Hej. Taktiež je potrebné priorizovať a vyzdvihnúť význam tých odborných poradenských služieb, posilniť tie personálne kapacity a poskytnúť priestor pre rozvoj tých poradcov, ktorí pracujú s touto cieľovou skupinou. Hej. A tu vidím u týchto poradcov aj potenciál, aby mohli participovať aj na vzdelávaní a rozvoji tých základných zručností. Čiže nie len to hodnotenie, ale participovať aj na tom rozvoji. No a aspoň čas pre tú časť klientov a ďalšiu časť by mohol zabezpečovať vlastne ten tretí sektor. Hej. Čiže ozaj pripraviť nejakú tú metodiku, následne vzdelávať tých poradcov z úradov, z neziskových organizácií, zo školstva, hej, ako vzdelávať a rozvíjať tieto zručnosti, aké prístupy zvoliť pri tom vzdelávaní, pretože táto skupina sa trocha inak učí, inak pristupuje k učeniu ako tí, ktorí zvládli to formálne vzdelávanie. Hej. Čiže viacej tam fungujú možno to vzdelávanie praxou, zážitkom, vyžaduje sa tam samozrejme aj viac trpezlivosti a času. Takže ja by som sa na úvod asi predstavila. Ja sa volám Miroslava Tomišová a momentálne pracujem ako kariérový poradca v Centre pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Lučenci na pozícii teda kariérového poradcu. Ale s touto cieľovou skupinou nízkokvalifikovanými mám veľmi dlhodobé skúsenosti, pretože som vyše 20 rokov pracovala na úrade práce na pozícii odborný poradca a teraz v súčasnosti vlastne aj lektorujem ohľadom vlastne manuálu, ktorý je zameraný na hodnotenie práce s nízkokvalifikovanými. Ak by som sa mala zamerať teda na tie otázky, že čo je cieľom a hlavným zmyslom manuálu, myslím si, že tento manuál je veľmi dobre pripravený a hlavne poskytuje vlastne poradcom techniky práce s nízkokvalifikovanými a hlavne také oboznámenie sa so špecifikami spôsobu tejto skupiny a celkovo aj s ich zmýšľaním. Potenciál manuálu si myslím, že spočíva aj v tom, aby táto cieľová skupina získala takú dôveru vo vlastnú gramotnosť a nadobudla také vedomie, že vlastne získanie nových zručností im pomôže nielen otvoriť dvere k zamestnanosti, ale celkovo k plnohodnotnému životu spojeného aj s takým osobným rozvojom. Takou našou snahou ako nás poradcov je aj tak pomôcť a pochopiť vlastne tie cieľové skupiny a pochopiť, dať im také pochopenie, že základná gramotnosť je akýmsi odrazovým mostíkom, na ktorom môžu stavať a majú takú väčšiu pravdepodobnosť úspechu pri hľadaní si zamestnania, zefektívnení vlastne výkonu v práci, ale aj v bežnom živote a vlastne budú tak lepšie pripravení zvládnuť aj náročnejšie nejaké vzdelávacie situácie a stanoviť si vzdelávacie ciele. Myslím si, že by bolo tak prospešné po zhodnotení úrovne gramotnosti, aby nasledovalo aj nejaké také efektívne vzdelávanie, ktoré by presne špecifikovalo tie dosiahnuté zručnosti. A takým vyústením tohto vzdelávania, už po zmapovaní vlastne tých zručností, by bolo vlastne také
vystavenie ako keby nejakého certifikátu základných zručností, kde by vlastne okrem tých zmapovaných zručností bol zmapovaný aj ten potenciál toho učiaceho sa. Ak by som sa mala vyjadriť vlastne k tomu, ako by sa dal tento manuál a tento typ materiálu použiť aj v pracovnom prostredí, myslím si, že skôr dal by sa použiť, ale asi skôr tak zameraný na tie širšie dimenzie gramotnosti, ako je napríklad samostatnosť, sebadôvera, rýchlosť, schopnosť samostatného učenia alebo plynulosť. Napríklad v prípade, že zamestnávateľ vie o svojom zamestnancovi, že svoju prácu vykonáva dobre, je v nej dobrý odborník, ale vlastne neverí si a nie je ako keby schopný pracovať samostatne a potrebuje nejaký dohľad nad sebou. V tom prípade si myslím, že by bolo fajn nastaviť nejaký taký tréning zameraný na zvýšenie samostatnosti, na sebadôvery, aby tento zamestnanec vlastne nadobudol takú ako keby pevnejšiu pôdu pod nohami a vedel vlastne pracovať aj sám. Čiže a to si myslím, že to vyžaduje vyškolenie nielen tých poradcov, ktorí by vlastne mapovali tie úrovne zručnosti, ale predovšetkým aj také personálne zabezpečenie tých, ktorí budú ten nácvik zručnosti priamo realizovať. Takže myslím si, že tu sa tak otvára priestor pre spoluprácu aj s tými viacerými sektormi. Tým vlastne, že som vyše 20 rokov pracovala s touto cieľovou skupinou a určite vidím vlastne potrebu viacerých tréningov v oblasti práce s touto skupinou. Je to vlastne skupina ľudí, ktorí potrebujú tú podporu, tú pomoc. Často si nevedia pomôcť sami a niekedy ani nevedia tak kvalifikovať a tak povedať, že čo by im vlastne vyhovovalo, čo by im pomohlo. Takže takíto ľudia potrebujú pomoc a podporu aj niekoho, kto im ukáže nejaký smer a tak povediac im otvorí ten priestor a nakopne ich. Preto vidím veľký význam v realizovaní v týchto tréningov. A to vo viacerých sektoroch, najmä v sektoroch, ja neviem, sociálnej práce, úradov práce samozrejme, ale aj školstva, lebo bohužiaľ ten problém so základnými zručnosťami nemajú len ľudia, ktorí sú vo vyššom veku, ale aj v mladšom, mladšia generácia a bohužiaľ aj deti. Celý tento blok uzavrú prezentácie zamestnávateľov a odborníkov, ktorí priamo pracujú s nízkokvalifikovanými a vypočujte si ich skúsenosti, prístup, ako aj dosiahnuté výsledky. Organizácia Človek v ohrození pôsobí na Slovensku v marginalizovaných rómskych komunitách, a to najmä prostredníctvom svojich 5 komunitných centier, pracovno-poradenského centra v Spišskom Podhradí a agentúry práce BBSK v Lučenci. Pri našej práci sa veľmi často stretávame s nízkokvalifikovanými klientmi, z ktorých mnohí nemajú ukončené ani základné vzdelanie. Preto je potrebné pomáhať im s doplnením a rozvojom základných matematických a čitateľských zručností. Vzhľadom na to, že naši klienti majú veľmi obmedzený prístup k technológiám, je potrebné školiť aj v oblasti využívania základných digitálnych nástrojov. Takisto sa snažíme rozvíjať ich sociálne a komunikačné zručnosti, aby boli schopní pohybovať sa vo formálnom prostredí a komunikovať s inštitúciami. Naši klienti však majú často veľmi zlé spomienky na školu a negatívne skúsenosti s formálnym vzdelávaním. Takisto treba povedať, že nízka kvalifikácia je u nich úzko spätá s nízkym príjmom. Preto musí byť vzdelávanie pre túto skupinu veľmi individualizované a musí reflektovať tak ich potreby, ako aj požiadavky trhu práce. Ak totiž nemá vzdelávanie priamy dopad na ich život, stráca pre nich zmysel. Motiváciou môže byť napríklad získanie práce, získanie lepšej práce, zvýšenie príjmu domácnosti alebo aj schopnosť pomôcť svojim deťom s úlohami do školy. Dobrý deň, prajem. Pozdravujem z Popradu.
Moje meno je Jaroslav Grigár a som senior manažerom ľudských zdrojov, ako aj konateľom spoločnosti Whirlpool Slovakia v Poprade. Ako poznáte Whirlpool, ako bývalý československý podnik Tatramat a celosvetová korporácia Whirlpool pôsobí na Slovensku už dlhšie obdobie a tento rok to bude už 20 rokov pôsobenia našej spoločnosti na Slovensku. Whirlpool je jedným z najväčších zamestnávateľov na Slovensku, viac ako 1300 zamestnancov a je jednotkou o výrobe bielej techniky na Slovensku. Vlastne iba jedinou výrobou na Slovensku. Konkrétne automatických práčok, a to spredu a zhora plnených. Vyrábame viac ako 2 milióny práčok ročne, čo je približne každých 7 sekúnd sa u nás vyrobí jedna automatická práčka. Je mi cťou a potešením vám predstaviť náš projekt, ktorý rozvíja a podporuje základné zručnosti u nízkokvalifikovaných záujemcov o prácu a tento projekt sa volá Whirlpool tréningové a rekvalifikačné centrum. Počiatočný zámer našej spoločnosti pri vytváraní tréningového a rekvalifikačného centra bol získať viac kvalifikovaných pracovníkov už v procese výberového konania. Znížiť počet predčasných skončených pracovných pomerov z dôvodu, že práca zamestnancovi nevolala kvôli nedostatočnej fyzickej, gramotnej alebo inej predispozície, prípadne nedostatočného zaškolenia na pracovisku. V tom čase zároveň zrástol záujem o prácu zo strany budúcich pracovníkov, hlavne z prostredia marginalizovaných skupín, konkrétne Rómov, ktorých máme viac ako 21% z nášho celkového počtu zamestnancov, sociálne slabších, znevýhodnených občanov, ako aj ľudí so základným vzdelaním a snahe vyhoviť zámeru firmy zamestnávať čo najviac ľudí z regiónu. Vytvoriť kultúru vzájomného rešpektu, dôvery, empatie, vzdelávania a inklúzie v pracovnom prostredí, ako aj pod tlakom a dopytu a našej sezonality, ktorá je približne vo výške 30% z hľadiska výroby, vystala požiadavka, čo najefektívnejšie preveriť, zaškoliť a zaradiť kandidáta do pracovného procesu výroby, ako aj pracovného prostredia. A riešením bolo práve vybudovanie tréningového a rekvalifikačného centra. S filozofiou našej spoločnosti nekorešpondovalo využitie pridelenia pracovníkov cez personálny leasing, tzv. Agentúrnych pracovníkov, ktorých u nás od roku 2014 nenájdete. A tak sme hľadali riešenia, ako osloviť absolventov škôl, dostupnú pracovnú silu v regióne, vrátanie pracovníkov so základným vzdelaním a bez špecializácie na prácu vo výrobnej spoločnosti. Pri oslovení okolitých škôl a organizácií sme nenašli vyhovujúce priestory a tak sa ako logické riešenie ponúkalo vytvorenie centra priamo v našom závode v Poprade. Neskôr sa tréningové centrum rozšírilo o časť zameranú na zaškolovanie a rekvalifikáciu. Aktuálne slúži toto naše centrum ako zaujímavý prostriedok, to znamená, že jedná sa na overenie schopností alebo predispozícií pre prácu vo výrobe a následné pridelenie vhodnej pracovnej pozície danému uchádzačovi. Zámerom nášho centra je poskytovať uvedené služby výrobným spoločnostiam nie len v našom priemyselnom parku, a takisto v regióne. A takisto pre vykonávanie odbornej praxe študentných škôl, pre úrad práce či ďalšie organizácie, ktorých cieľom je vzdelávanie a hlavne inklúzia v pracovnom prostredí týchto skupín uchádzačov o prácu. Pri tvorbe projektu sa opierali predovšetkým o interné požiadavky našej výroby, nášho zákazníka, teda výroby, vedomosti a skúsenosti našich zamestnancov. A práve priamo z radov zamestnancov sme vybrali a vyškolili interných trénerov, pripravili postupy pri zaškolovaní, metódy na overovanie a hlavne podklady pre začlenenie týchto uchádzačov. A hlavnou aktivitou tohto centra je zaškolenie zamestnancov s cieľom okamžitého zapojenia sa do pracovného procesu. Centrum má za cieľ zvýšiť tak zamestnanec v regióne, pripraviť a zaškoliť tak, aby aj dlhodobo nezamestnaní, tí ľudia zo sociálnych znevýhodneného prostredia boli schopní adaptovať sa do komunity pracujúcich vo výrobnom sektore. A to bez rozdielu pohlaví, vzdelávania či rasy. Ďalším cieľom je preškolenie interných zamestnancov, opäť podľa požiadaviek nášho zákazníka, teda výroby, zvýšenie zručnosti zamestnancov a ich rozšírenie obzorov pre prípadné ďalšie možné pracovné príležitosti. Merateľným cieľom tohto projektu patrí úspešné zapojenie uchádzačov do pracovného procesu,
prakticky ihneď po náborových konaniach a viac ako 60% dlhodobo nezamestnaných je po vyškolení a rekvalifikácii v tomto tréningovom centre schopných sa hneď zapojiť do pracovného procesu akejkoľvek výrobnej spoločnosti, teda nie len u nás, ale aj v tých okolitých spoločnostiach, ktoré som spomínal. Ďalším merateľným cieľom je zvýšenie matice zručností, počet tréningov zrealizovaných priamo v centre, priestor pre edukáciu mládeže a rozvoj študentov, spolupracujeme s viacerými strednými školami, vysokými školami a čo je úplne skvelé, že záujem vidieť, ako funguje práca vo výrobe. Ten sprievodný efekt rekvalifikácie môžeme pozorovať na znížení fluktuácie našich zamestnancov a zvýšení počtu pracovníkov z radov rodinných príslušníkov. Otec, syn, matka, dcéra. Je to niečo úžasné. Zlepšení vzťahov na pracovisku a zvýšení angažovanosti a celkovej spokojnosti zamestnancov v rámci celej spoločnosti, čo meriame cez interný prieskum spokojnosti zamestnancov na kvartálnej báze. Naše rekvalifikačné a tréningové centrum je prvým funkčným centrom nielen v rámci našej korporácie Whirlpool v regióne EMEA, ale aj na Slovensku. Jeho inovatívnosťou je prístup pohľadu výberu zamestnancov, zamestnávania a poskytovania nových pracovných príležitostí zárukou rodovej rovnosti, rovnocennosti a rekvalifikácie nielen pre dlhodobo nezamestnaných uchádzačov o zamestnanie, ale aj samotnej praktickej príprave na zamestnanie. A to hlavne pre absolventov škôl, osvojenie si pracovných návykov a vytváranie kultúry vzájomného rešpektu, vzdelávania a inklúzie v pracovnom prostredí. Týmto by som vás rád pozval k nám do Popradu na návštevu a exkurziu spojenou s obedom v našej Whirlpool reštaurácii. Budem sa veľmi tešiť a prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne za to, že ste ma pozvali medzi vás. Som sa zase nejaké veci dozvedela, takže som naozaj ako veľmi rada. Volá sa Marcela Tokošová, som riaditeľkou vo výrobnom družstve Kovotvar. Vlastne naše družstvo zamestnáva viac možno, aj je to také teraz veľmi, povedala by som, podmienené fluktuáciou veľkou ako 50% Rómov. Hej. Ak ja budem hovoriť o nízko kvalifikovanej pracovnej síle, tak v tom mojom ponímaní sú to naozaj hlavne teda Rómovia, hej. Ale samozrejme, myslím si, že tie moje nejaké akoby poznaky alebo informácie sa dajú samozrejme aj nejak globálne nejak použiť, aplikovať na vôbec ako všetku tú nízko kvalifikovanú pracovnú silu. Ako mi tu píšete, ako naša organizácia prispieva teda k zlepšovaniu zákonných zručností u týchto nízko kvalifikovaných pracovníkov, tak tam musím povedať, že u všetkých, či sú z východu alebo zo stredného Slovenska alebo od nás tuto z regiónu, je naozaj nevyhnutné, aby sme sa vrátili vlastne u nich až úplne k prvopočiatkom vlastne toho vzdelania. Je mi to veľmi ľúto, ale ja naozaj do dnešnej doby nechápem, keďže máme povinnú školskú dochádzku od Marie Terezie, ako dokáže vlastne akýkoľvek vlastne žiak alebo človek skončí túto školskú dochádzku s tým, že prosím vás, nie že nevie počítať, naozaj nevedia počítať, nevedia písať, ani si nevedia prečítať text, ale hlavne prosím vás, a to ma mrzí najviac, to som skôr povedala vlastne z toho východného Slovenska vlastne u týchto marginalizovaných vlastne komunít, že oni vlastne nerozumejú ani koľkokrát po slovensky. Tá nejaká práca s nimi je naozaj možno viac ako 50% len to, že sa im nejaký majster vo výrobe alebo iný spolupracovník venuje, rozpráva, vysvetľuje, čo majú robiť. Hej, keď sa už im to vysvetlí, tak sa musí naozaj mať tam nejakého pri sebe pomocníka, ktorý im povie vlastne, koľko tých výrobkov vyrobil, hej, za smenu. Musím prečítať text, čo majú robiť. Čiže je to naozaj, že taká práca, ako, ktorá si nevyhnutne alebo ktorá nevyhnutne potrebuje k ním nejakého asistenta. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť a teším sa, že som teda bola prizvaná medzi vás. Ďakujem pekne. Ako bonus na záver programu sme sa rozhodli zaradiť aj krátku prezentáciu programu Erasmus+. A keďže nový program bude ponúkať aj možnosti pre organizácie, ktoré pracujú s nízkokvalifikovanými, tak sme sa rozhodli a poprosili pani Zuzanu Izákovú, aby nám
trošku viac o tom povedala. And for the viewers from abroad, we decided to include also a short presentation about the opportunities within Erasmus Plus program for low-skilled adults. And it will be presented to you by Zuzana Izákova from Erasmus Plus agency in Slovakia. Enjoy. Ďakujem veľmi pekne za slovo organizátorkám tejto zaujímavej konferencie a aj za časový priestor, ktorý nám poskytli pre prezentáciu. Ako vidíte z tohto grafu, finančný balík určený pre vzdelávanie dospelých na Slovensku v programe Erasmus Plus postupne narastal a v roku 2020 sa už vyšplhal na čiastku a do výšky 2,5 milióna eur. Keďže už vieme, že rozpočet programu bude navýšený, je jasné, že Erasmus Plus bude poskytovať organizáciám aktívnym vo vzdelávaní dospelých na Slovensku značné príležitosti. A bola by škoda túto príležitosť a tieto príležitosti nevyužiť. Teda ak ste napríklad zapojení už v súčasnosti do nejakých národných, regionálnych alebo lokálnych projektov, práve pre vás môže byť veľmi vhodná príležitosť vycestovať do zahraničia, inšpirovať sa v zahraničí a zaujímavé užitočné know-how priniesť k nám na Slovensko. Erasmus Plus 2021 až 2027 reaguje na aktuálne výzvy súčasného sveta a tie premieta a prenáša do štyroch kľúčových priorít, ktoré sú univerzálne a platné pre všetky oblasti vzdelávania, vrátane vzdelávania dospelých. Tou prvou je inklúzia a rozmanitosť. Čiže priorita, ktorá si kladie za cieľ zabezpečiť rovnosť príležitostí a prístup ku vzdelávaniu všetkým jednotlivcom bez ohľadu na ich vek a najmä s dôrazom na osoby s nedostatkom príležitostí, na osoby s nedostatočnými zručnosťami. Čiže tu vzniká ideálny priestor pre vás, ktorý sa venujete práci s touto citlivou cieľovou skupinou a pre vás, ktorí sa tematicky touto oblasťou vzdelávania zaoberáte, zapojiť sa do programu a prostredníctvom projektov vlastne podporiť nové myšlienky, nové prístupy k tejto problematike u nás na Slovensku. Druhou prioritou je digitálna transformácia, ktorej nevyhnutnosť sa najvýraznejšie prejavila práve v tejto pandemickej dobe. A to nie len v oblasti vzdelávania, ale aj v rámci fungovania spoločnosti ako celku a v rámci nevyhnutnosti jednotlivcov mať prístup k informáciám potrebným pre fungovanie v spoločnosti. K naplneniu potreby zameranej na životné prostredie a boj proti klimatickej zmene zase program Erasmus Plus prispieje nielen podporou projektov orientovaných na ekologické témy, ale aj posilňovaním ekologických prístupov počas ich realizácie. No a poslednou prioritou je účasť na demokratickom živote, ktorá predpokladá predovšetkým dôraz na rozvoj sociálnych a interkultúrnych kompetencií, kritického myslenia, tak veľmi potrebnej mediálnej gramotnosti jednotlivcov a podpory aktívnej účasti občanov na veciach verejných a pochopení európskych hodnôt aj prostredníctvom neformálneho spôsobu vzdelávania. Program Erasmus Plus neprináša revolúciu, ale evolúciu, pretože stavia už na osvedčených formátoch buď mobilitných projektov, alebo projektov spolupráce, do ktorých ale vnáša zaujímavé novinky. V rámci mobilitných projektov v
kľúčovej akcii 1, ktoré sú zamerané na budovanie kapacít vzdelávacích organizácií, bude od roku 2021 možné popri zamestnancoch, ktorých môžete vysielať na stáže do partnerských organizácií, na rôzne kurzy, na školenia v zahraničí, vysielať na takéto mobility aj dospelých učiacich sa, a to práve tých, ktorí majú nedostatočné zručnosti, sú znevýhodnení, a to napríklad na skupinové alebo individuálne mobility. Do takéhoto mobilitného projektu sa bude môcť organizácia zapojiť rôznymi spôsobmi. Buď ako individuálny žiadateľ, ktorý sa rozhodne realizovať jednorazový projekt pre svoju organizáciu, ktorý môže mať aj krátkodobý charakter, čiže môže trvať aj minimálne 6 mesiacov. Alebo môžete zvoliť cestu prostredníctvom tzv. Akreditácie na Erasmus, ktorá predstavuje kľúčovú novinku a funguje ako vstupenka do programu na celú dobu jeho trvania. Táto forma a táto možnosť je vhodná najmä pre žiadateľov, ktorí plánujú realizovať mobility svojich zamestnancov alebo aj dospelých učiacich sa pravidelne, aspoň raz za 2 roky, systematicky a plánovite. Rozlišujeme dva typy akreditácií, buď akreditáciu pre individuálnu organizáciu, alebo akreditáciu pre koordinátora tzv. Národného konzorcia pre mobility. Čiže akéhosi lídra skupiny organizácií, ktoré spoločne vytvoria národné konzorcium. A dôvodom pre toto národné konzorcium je buď snaha koordinátora zastrešiť menšie, menej skúsené organizácie a uľahčiť im vstup do programu a naštartovanie nadnárodnej spolupráce, alebo spojenie síl viacerých organizácií, ktoré chcú zvýšiť dopad svojich aktivít v danej lokalite či regióne, alebo snaha zaoberať sa spoločnými sílami konkrétnou odbornou témou. Konzorcium predstavuje vhodný model aj pre neskúsené a malé organizácie, a to preto, že členovia konzorcia nemusia byť držiteľmi akreditácie, o ktorú žiada iba skúsenejší koordinátor. Program Erasmus Plus prináša do mobilitných projektov aj ďalšie novinky, a to v podobe tzv. Prípravnej návštevy v zahraničí, ktorú môže organizácia realizovať ešte pred realizáciou mobilít za účelom dohodnúť si s partnerom v zahraničí podmienky, vzájomnej spolupráce, charakter, náplň mobilít a tak ďalej. Alebo veľmi zaujímavá možnosť prizvať si na Slovensko odborníka vo vzdelávaní dospelých zo zahraničia, ktorý vám pomôže zvýšiť kvalitu vašich vzdelávacích aktivít. Alebo máte možnosť ponúknuť budúcemu pedagógovi, budúcemu lektorovi vo vzdelávaní dospelých, ktorý je momentálne zapísaný v štúdiu na vysokej škole, alebo čerstvému absolventovi tohto štúdia zo zahraničia, pedagogickú prax vo vašej organizácii u nás na Slovensku. Druhý typ projektov, ktoré je možné v rámci programu Erasmus Plus realizovať vo vzdelávaní dospelých, sú projekty, ktoré spadajú do kľúčovej akcie 2. Hovoríme im zjednodušene aj projekty zamerané na spoluprácu, ktoré umožňujú organizáciám vzájomne sa inšpirovať prostredníctvom nadnárodnej spolupráce, zdieľať dobrú prax a spoločne vytvárať aj nejaké výstupy v oblasti vzdelávania. Organizácie sa môžu rozhodnúť, či chcú realizovať tzv. Kooperačné partnerstvo, ktoré im umožňuje multilaterálnu spoluprácu, pretože v tomto type partnerstva musia figurovať minimálne 3 organizácie z 3 rôznych krajín programu. Novinkou programu Erasmus Plus budú aj tzv. Malé partnerstvá, ktoré práve prinášajú možnosť bilaterálnej spolupráce, samozrejme, čiže aj multilaterálnej, ale najmä bilaterálnej, kedy máte možnosť iba v spojení 2 organizácií, jednej zo Slovenska, druhej zo zahraničia, realizovať spoločný
projekt tohto typu. Práve toto malé partnerstvo je vhodné pre menšie, menej skúsené organizácie. Organizácie, ktoré pracujú v teréne, majú praktické skúsenosti, ale napríklad práve limitované personálne zázemie, limitované jazykové zručnosti, je tam obava z jazykovej bariéry, alebo minimálne skúsenosti s národnou projektovou spoluprácou. Čiže pre vás môže byť ideálne nájsť si partnera napríklad v Českej republike, alebo partnera v Maďarsku, v Poľsku, a rozbehnúť s ním vlastne spoluprácu na spoločnú tému, ktorá je pre vás oboch dôležitá a prínosná. V oboch typoch partnerstiev je nevyhnutné rešpektovať a prostredníctvom projektov naplňať tzv. Európske priority, ktoré sú stanovené v tomto programe, tak ako aj v minulosti. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ešte raz ďakujem organizátorom za túto možnosť. Dovolujem si vás odporúčiť na stránku programu. Máte k dispozícii kontakt e-mailový na nás, alebo kontakt cez facebookovú stránku programu. Poprosím vás, aby ste nás kontaktovali v prípade záujmu a potreby bližších informácií, pretože tieto informácie a údaje v mojej prezentácii sú rámcové vzhľadom na to, že podrobné a presné informácie budú dostupné potom, ako bude zverejnená výzva 2021 a sprievodca programom Erasmus Plus 2021, ktoré sú očakávané a veľmi pravdepodobné, že budú zverejnené v najbližších dňoch. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Takže priblížili sme sa ku koncu konferencie. Trošku vidíme, že časovo sme za stanovený čas, ale dúfame, že sa vám páčila konferencia, že ste si to užili, že ste sa dozvedeli aj nejaké nové informácie, ako aj nadviazali kontakty, aspoň virtuálne. A predtým, než úplne ukončíme, chceli by sme vám povedať, že všetky otázky, ktoré ste sa aj pýtali počas trvania konferencie, sme zaznamenali a odpovede na ne potom nájdete na webovej stránke www.základnezručnosti.sk. Takisto tam nájdete aj prezentácie z celej konferencie a linky na prezentácie, ako aj všetky dostupné materiály, nájdete potom aj na našej facebookovej stránke Blues Project. Ja by som vás ešte chcela poprosiť, tí z vás, ktorí ešte vytrvajú a ktorí majú aj záujem o túto tému, že sme pre vás pripravili tiež okrúhly stôl, ktorý sa bude konať od jednej, v rozpätí od jednej do tretej, kde si môžete vypočuť zaujímavú diskusiu jednak účastníkov, expertov zo zahraničia, ako aj predstaviteľov našich štátnych, verejných alebo mimovládnych organizácií. Takže ďakujeme ešte raz veľmi pekne za pozornosť a určite sa vidíme v najbližšej dobe.